OK, takže ahojte divácie, s vami Inky a áno, viem, že v jednom videu pred 5 mesiacmi som upozornila, že máte písať otázky do ďalšieho Q&A. Ja viem, že je toto Q&A o 5 mesiacov neskôr, ale bol som lenivý. A hlavne otázky ste mohli písať pod hociaké aj iné video. A za tú dobu, čo sa netočil Q&A, čo je asi jeden rok, sa zbieral celkom dosť otázok. A áno, budem dneska odpovedať aj na otázky z Discordu a tam som to tiež raz sľuboval. A my bez zbytočného obkecávania ideme priamo na to. Ako robíš také skvelé miniatúry? Ak naozaj niekto z vás to chce vedieť, tak odporúčam si pozrieť video, ktoré máte práve teraz hore v kartách. Akí sú vaši najobľúbenejší youtuberi? Pôvod je tento ask, mal byť natáčený s chalanmi, ale aj tak som sa nakoniec rozhodol natočiť sám. Ale momentálne nemám žiadneho takého, že najobľúbenejšieho youtubera. Neberte to tak, že nikoho necením. Ja práve, že rešpektujem celkom dosť youtuberov. Myslím som to tak, že nemám nikoho, kto by bol nejako výrazne u mňa obľúbenejší. Kto je z vás najstarší? Toto nikto z vás nemôže posúdiť, pretože všetci máme nula. Teraz vážne, ako nechcem tu veľmi prezrádzať vek členomienky crew, ale najstarší je Kai a najmladší Minecrafťák. Spravíš niekedy Minecraft event? No, úprimne už dlhšiu dobu by som chcel spraviť na nejakom serveri nejaký parkour event, kde by bolo 30 hráčov a vyhrá by bolo povedzme nejaké coiny alebo nejaké VIPčko, ale uvidíme ešte. Zatiaľ je to prekvapenie. Koľko je 1 plus 1? 66. Máš holku, čo sa zase stalo s Kajom? Holku zatiaľ nemám a to s tým Kajom už bolo celkom dosť dávno. Mohol by si mi povedať, čo je Minky Crew? Rozmýšľal som, že by som o to natočil video, ale túto zhrniem v jednoduchosti. Nie, do Minky Crew sa nestanete tak ľahko, že by ste začali sledovať a už by ste automaticky boli Minky Crew. Nie, vôbec to nie je tak, do Minky Crew sa dá dostať iba, ak by som sa vykecal a ja by som spoložil poznať za fajn typka. Nemyslím to tak, že vy fanúšika nie ste fajn, práve naopak, som rád, že ma sledujete. Alebo po prípade tak, že by ste sa mnou natočili video. Máme tu predposlednú otázku tohto videa a to je, či viem rozširovať Minky Crew, alebo či 5 ľudí je dosť. Minecrafťák, je možné, že pár členov Minky Crew v budúcnosti aj pridám, alebo po prípade vyhodím. To ešte uvidíme, ale bohužiaľ to neviem ani ja sám. Máme tu poslednú otázku dnešného videa a to je, že akým programom natáčam a akým programom upravujem svoje videá. Video ako natáčam, máte práve teraz hore v kartách a editujem cez Sony Vegas Pro 14. OK, sme na konci tohto krátkeho Q&A videjka. Ak sa toto Q&A páčilo, dajte like, odber zvonček a my sa uvidíme znova na budúce, dovtedy sa majte a ahojte.